Daniel, ja som nesmierne rada, že si prišiel osobne darovať krv. Ja teda o tebe viem, že ty si opakovaný darca, niekoľkonásobný darca, tak sa chcem spýtať, že prečo si sa stal ty vôbec darcom krvi? No, jednak preto, že máme to v rodine ani nie darcovstvo ako také, aj to, ale obidva rodičia sú hematológovia, čiže vlastne pracovali od mojich detských čias na klinike hematológie a transfúzie krvi na Partizánskej Bratislave, takže ja som tak nejak prirodzene začal od 18 rokov pravidelne darovať krv. A to už je 20 rokov, čiže tých odberov bolo teda hodne veľa. Prvýkrát som daroval niekedy na vysokej škole a potom príležitosne v Bratislave na Národnej transfúznej stanici. Raz to bolo pri príležitosti jednej dopravnej nehody, kedy akútne bolo treba zareagovať, tak sme sa viacerí spojili. Takže keď je príležitosť, tak darujem. V poslednej dobe tých darcov je možno, že menej, kedysi predsa len, ako príklad poviem, že chodili vojaci základnej služby darovať. Čiže dneska už nie sú, takže predsa len je toho menej. Transfúzky robia výjazdy, čo je dobré po rôznych regiónoch, ale skôr teda musia tú tradíciu obnovovať, nechcem bať, že naháňať darcov, ale a pritom je to vec, ktorá nikoho nič nestojí, lebo tej krvi má zdravý človek dosť. Veľmi sa mi páči tento spôsob, aký teda zvolila nová väčšina, pretože do nemocnice by som asi nešla. Za jedno, asi by som si možno nenašla ani čas, možno by ma to ani nejak neoslovilo. A práve, že tým, že to je také neformálne stretnutie tu na a nie je to v takom sterilnom prostredí, to nemocničné prostredie, tak si myslím, že veľa ľudí by ocenilo, keby, alebo možno by bolo veľa viacej darcov, keby sa takéto akcie robili častejšie na viacerých miestach a možno viacero organizácie, myslím, možno aj politické by sa mohli takýmto smerom orientovať. Myslím si, že v princípe je jedno, či sú ľudia politici, športovci, nech ide o akúkoľvek profesiu, dôležité je naozaj, aby sa čo najviac ľudí v rámci nejakej skupiny, hoci aj politickej strany, dalo dokopy, lebo je to dobrá vec a hlavne dôležitá. Opakovane vieme, že každý rok prichádzajú správy z Národnej transfúznej služby, že tej krvi je málo. Nie je to nejako zdravotne, práve naopak, možno, že to je ešte zdravý prospešné sem tam si pustiť žilou a môže to zachrániť ľudský život. A čo je na tom najzaujímavejšie alebo krajšie je, že ten darca väčšinou teda niekedy daruje aj konkrétnemu človeku, keď je pre nejakou operáciu, ale väčšinou darca nevie, komu tá krv bude prospešná, komu možno zachráni život, komu pomôže v nejakej zdravotnej komplikácii, úplne nikto neznámy. Ja som veľmi príjemne prekvapený, že je tu taká tlačenica, lebo predsa len je piatok, pracovný deň, tak možno to súvisí aj s tým, ale super, teším sa z toho. Veľmi dobre mám z toho pocity, že ani Trianska nová väčšina to zorganizovala. Ja si nemyslím, že by darovanie krvi malo byť nejakou akciou politickou, ale v tejto situácii, keď je naozaj že málo darcov, tak iniciatíva, ktorá reálne môže pomôcť, je strašne dôležitá, ale to si ja teda veľmi cením a preto som ja tak veľmi rád prišiel. Mohla by som sa vás spýtať, že koľko darcov dnes darovalo zatiaľ krv, aj keď ešte nie sme pred ukončením úplne? Momentálne 30 darcov a vyradených lekárov, ktorí teda nemohli darovať. 30 je celkov a traja boli vyradení, takže 27. Pre novú väčšinu Anna Šmehilová, Nitra.